Máš minútku? Martin, prosím ťa, zákazník ide stavať novú výrobnú halu. Na čo nemáme z pohľadu BOZP pri tejto činnosti zabudnúť? Zákazník je stavebník? To je kto? Stavebník je ten, z ktorého podnetu sa stavba uskutočňuje. Väčšinou je tu majiteľ, to znamená ten, kto to platí. Tak potom je stavebník, áno. V takom prípade, každá stavba, kde budú vykonávať stavebné činnosti viac ako jedna fyzická osoba podnikateľa alebo jedna právnická osoba, tak potrebuje mať zabezpečenú túto funkciu. Tá fyzická osoba podnikateľ, to sú živnostníci. Presne tak. To znamená, že ak prídu už dvaja tesári, tak musí stavebník zabezpečiť funkciu koordinátora BOZP na stavenisku. OK. A kto môže túto funkciu vykonávať? Môže to byť stavebný dozor, môže to byť aj stavby vedúci, ktorý ale nie je stavby vedúcim na tej stavbe, alebo potom sú to bezpečnostní technici. Fajn. A ktorá z týchto možností je podľa teba najlepšia? U nás to robia bezpečiaci. Super. Ďakujem. Páči sa.